Dobrý deň, komu smáľa, vítajte pri našom videu, tentokrát to bude zase so mňou. No! Tentokrát to bude zase špeciálne videjko, keďže máme zase pripravenú challenge. Tentokrát musíme krásne poďakovať Marekovi Hamšikovi, ktorý nám v podstate pripravil zase nejaké 3 challenge, ktoré sa pokúsime zase, budeme proti sebe bojovať, čo najlepšie napodobniť. Máme tu pripravené zase videjko od Mareka. Myslím si, že nemusíme, jak sa hovorí, otáľať a môžeme sa rovno pustiť na to, že čo vlastne si on pre nás tam pripravil, no. Ako Cmilo na Elite Sports, ďakujem. No poď mi to ukázať. Poďme na to. Čaute chalani, tu je Hamšo a pripravil som si pre vás 3 challenge. Prvý challenge bude napodobniť môj gól proti Rusku na majstrovstvách Európy. Tuto sekneme, aby sme si neprezrádzali ďalej. Takže prvá challenge je jednoducho napodobniť gól z Eura 2016, alebo to bola kvalifikácia na Euro. Rusku, že? Ja som to inak minule napodobňoval v starom videu, keď ste videli, tak kľudne napíšte do komentára, že videl som. Keď už to bude vážne, že veľmi neschopné, tak dáme, že ten, kto bol najbližšie, tak ten vyhral. A na tú zadnú, že? No, tak by si to mal trafiť. Chceme to aj s kľúčkou, alebo bez kľúčky? Dajme to bez, pretože... Polievočky by som si dal. Ja budem mať teraz nevýhodu, lebo to je na pravú nohu. A týmto videom poprosíme vás, potrebujeme nosičov lob. Pokiaľ máš vysokoškolské vzdelanie. A niekedy si bol už na nejakom prestížnom zápase Ligy majstrov a podal si lopty, tak ozvi sa nám. Čože? Keď si nevidel to video a keď ideme napodobňovať náhodou, tak tu niekde ti beží teraz taký krásny gól normálne. Unbelievable. No dobre. Kto je prvý? Čak ja to tam picnem. Išiel si, urobil, ale Druhou nohou urobil kľúčku. to ešte aj nohy mám vyberať. Pred chvíľou si povedal, že ideme bez kľúčky, tak čo tu kľúčkuješ? Ako je to seklo, chápeš? Výborne. Legenda hovorí, že tu budeme dlho. No ideš. OK. Tak ale... Som mal ísť do vínkla, hej, akože. Počkaj, ale on to nedal do vinkla úplne. Dal to do vínkla, úplne hore to dalo, tyčky to išlo. Joj! Mám ti ukázať, ako sa to kope? Nemusíš, už si to videl. Neboj sa, ja ti to ukážem ešte lepšie. Jaj! Kopačkovo to už dal, tak radšej ide podávať lopty. Idem si spraviť kohúta. Ideme na to. Musím sa prebudiť Hamšíka. Aj. Nevieš, čo vám tak povedať, aby sa mi zvýšilo šťastie. Som sa snažil aj kohúta si spraviť. Ja som tvoje šťastie. Gej! Mám pocit, že som najbližšie k tomu gólu. Počkaj až po tejto strele. Neboj sa, aj Hamšík začal tým, že behal po lopty. Ale pekný gól. Musíte ľudia uznať. Prosím, teraz túto loptu dones mi do pravého horného rohu od tyčky až do brány. Ja som ti vyhovel, aby sme kopali pravou, lebo autisti vždycky majú nárok na to, aby išli prví a mali nejakú výhodu. Joj, crossbar challenge. Teraz on o tom nevie a teraz aktivujem svoju superschopnosť a trafím to. Teraz potrebujem zavolať slávneho herca, účinkujúceho v komerčných reklamách, ktorý volal Marekovi Hamšikovi. How are you? Hamšik! Sa sunieš aj dnes. Páne Bože! Ešte toho kohúta musí dopilovať, počkaj. Aj ty si spravil takého kohúta, jak mal Hamšik. No ukáž. Jaj. Už som to tam videl. Ako ja už nemám čo k tomu. Dám mu 5 pokusov a rozhodneme, lebo on by tu bol, dneska je útorok, no do štvrtku minimálne. Nie, dám ti 10 pokusov. A pokiaľ nedá nejaký ten gól, z ktorého... tak som vyhral challenge. Toto robím ľudia iba pre vás. Musíš si toho kohúta poriadne pripraviť. Poď Marek, do mňa teraz! Sa sunieš aj dnes. Jaj, ale pekný gól. Kaj, a teraz. Ty vole, to sú tri... Jaj!
Už ostáva posledných 5 pokusov. 9. Pekne. Jaj! Posledný pokus. Daj mi tú loptu, ja si ju to trafím. Poďme, pripravíme sa. Takže posledný pokus. Čak, ale to bolo dosť pekný gól. Tak čo, dáme remizu? Čak, ale viacejkrát som trafil ten vinkel. Ty si viackrát trafil tyčko, ja som viacejkrát trafil vinkel, takže myslím si, že je to remíza. Remíza, 1-1. Challenge number 2. Rovno tu zostaneme. Pozrieme sa, že čo také druhé si pre nás pripravil. Počúvajme pozorne. Druhý challenge bude v kluse prežonglovať celé ihrisko. Pravá ľava najlepšie. Stopneme video, aby sme neprezradzovali poslednú. Potiaľ to máš v kluse prežonglovať najlepšie pravá ľava. Presunuli sme sa na GoPro. Pravili sme to tak, že jednoducho, keď sa ti to nepodarí do nejakých pokusov, tak máme tu kužel, ktorý jednoducho položíme, že kam si sa maximálne tak dostal. Poďme na to. Hej. Hamšo, kúkaj. Ale on povedal v kluse. Pane Bože! Pane Bože! Čo sa to deje? Zatiaľ ti ho dávam sem. Haló! Už prešiel. Mám pocit, že aj zhasla. Je to veľká diaľka až tam ďaleko. OK. Prosím. Oj, skoro. A pozor. Je to koniec. Je to koniec. Ale si sa aspoň posunul o kúsok. Tam je môj kužel. Tu je jeho rekord, tu skončil. Posledný tretí pokus. Posledný tvoj pokus. Ideš na to. Aj. No, tak akože, to si celkom dosť rýchlo skončil. Dobre. Teraz by si sa mal vysypať. Ja som si tak veril, že to prejdem. Ale ako vzdialenosť dobrá. Chýbalo mi 20 metrov. Reálne som si veril, že to zvládnem, ale povedal klusom, tak musel som klusom. No čo už, ideme do poslednej challenge, ktorú si pre nás Marek pripravil, tak poďme na to. Nebudeme otávať a poďme si teda pustiť to video. A tretí challenge je crossbar spoza oblúku na 16, takže neviem, 5 pokusov a aspoň 3 trafte. OK. No, 5 pokusov a 3 máme trafiť. spoza oblúk. A kto ako prvý trafí 3 pokusy z 5, vyhráva túto challenge. Pekne. Teraz som na rade ja. Dobre, môžeme ísť. Prvá dobrá. To bol, nie? Druhá. Ešte z 3 jednu musím trafiť. Jaj. Ešte 2. Nie. Teraz to tak kazím. Posledný pokus to musí zvládnuť. No. Som pripravený. Bohatá je tiež čestne. Yes! Yo! 2 z 2 zatiaľ. Nie to. Až mu zletela hore. Čempionsky, pome. To zvládneme. Pome. What the fuck? Pripravuje si Mareka. Jej! A ešte mám jeden. To je ten Marek.
Šťastí klika náhoda. Ja som hovoril, to je ten Marek. Je strašne teplo, ja sa roztápam. Nebudem sa vyhovárať, som unavený. Ľudia, máme ešte pripraveného jedného známeho futbalistu, ktorý nám pripravil ďalšie futbalové challenge. Kľudne si tipni do komentára, že ktorý to je. Tak ja sa zatiaľ s tebou rozlúčim s víťaznou formou a idem rovno si po trofej tam dozadu do kabinetu. Ahojte. Kde?